Thank you.
Married now.
your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best of you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Rompiste mi ilusión en pedacitos. Que
se ahogan en un solo grito. ¿Cómo te olvido? Dime cómo te olvido. ¿Cómo te olvido? Si a tu puerta me llevan todos los caminos. ¿Cómo te olvido? Y dime cómo te olvido. Oh,
If you saw me crying, would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. Kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Thank you.
Dobrý deň. Prišli sme si pre neviestu. Dobre sme prišli u pána Pokutu. Áno. Dobre. Môžeme vojsť, môžete nám ukázať neviestu? Počkajte, že mi tu vám donesiem. Neviestu. To tu? Nie, je to ona? Nie. To tá nie je ona. My nechceme toto, my chceme druhú. No, počkajte. To tu? Nie, to nie je naša nevesta, tiež ani to, tá je mladá. Mladá. Prinesie nám to tú správnu. To tu, to je naša nevesta, to je tá správna. Čo mi to dá? Dobre, takže spravíme si taký malý pripitok, keď sme už tu prišli. Ondrovča, otvor. Spravíme si taký malý pripitok. To nič, kde? Dá sa teda. Chcete poniť ica, bia? Sabina, ja. Už čo, ne? Čo sa teda môžem meniť? Viete, či aké za to? Takže ešte raz malé blahoželanie pre mladú manželov, aby sa mali radi šťastní, aby boli šťastní. Tak, a teraz prišla tá chvíľka, aby mladú manželia, a tu sú ich rodičia, aby sa odpýtali od rodičov, čo im v živote zle urobili. Nech si sadnú rodičia na stoličku. Nech sa páči, mladý otec sem, ty vieš. Budeš opakovať po mne teraz. Povedz svojej mamičke. Drahá mamička. Drahá mamička. Odpustite mi, čo som vám zle spáchal. Ďakujem vám za všetko, že ste ma vychovali. Ťažké chvíle ste so mnou prežili. Ďakujem vám za všetko, čo ste pre mňa urobili v živote. Odpustite mi, moja mamka. A dajte mi požehnanie. Dajte mi požehnanie. Tak Bogos, a veď Kali. Dajte to sobie. Drahá mamička. Moč. Drahá mamička. Lena, to to zase čo. Odpustite mi. Hej. Jedu, odpustite mi. Odpustite mi. Že čo som vám zle spravil? Čo som vám zle spravil? V mojom živote. V mojom živote. Odpustite mi to všetko. Odpustite mi všetko. Ďakujem vám za všetko. Ďakujem
za vašu výchovu, za vašu trpezlivosť. Dajte mi požehnanie. Dajte mi požehnanie. Takže
strong. I never needed you for pointing out my wrongs. I never needed pain, I never needed strain. My love for you was strong enough, you should have known. I never needed you for judgment. I never needed you to question what I spend. I never ask for help, I take care of myself. I don't know why you think you got a hold on me. And it's a little late for conversations. There isn't anything for you to say. And my eyes hurt, head shiver. So look at me and listen to me. Because I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no one. Sejme tu starosu. Starosa, čo se? Čo chcete od nás? Prečítaj sebe a potom môžeš ísť. Toto si necháte pre seba. Dáme vám 2 litre panenky a pustíte nás. Čo vy na to? Málo. Ale dobre. Dobre. Ale ja vám už doložím ešte. No. Ešte vám dám 20 eur, budete spokojní? 50 eur. Nemám toľko pri sebe. 50 nepúšam. Nemám toľko pri sebe. 50 na moju dušu. 50. Hej? Hej. A možno 20 aj viacej. Dáme 50. Pustite nás. Potles! Ser lo que no soy, pesa tan poco lo que doy, pero en el alma de mis versos está la llave del secreto de cuanto quise y no te di. Sé que perdí la razón. Del dolor, que perderte no te miento.
Cecília, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Ľubor a Cecília, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ľubor, berieš si Cecíliu za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Cecília, berieš si Ľubora za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života.
A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Preto oltárom nášho Pána Ježiša Krista prísahám, že svojom manželstvu slúbujem, dodržím tak, mi Pán Boh pomáha. Oltáru nášho Pána Ježiša Krista prísahám, že svoju manželskú sľub dodržím tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám snubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene. Aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Cecília, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti vo mene Otca i Syna Ducha Svätého. Ľubor, príjmi tento prsteň ako znak lásky. Moje lásky a vernosti v meno Otca i Syna i Ducha Svätého. Tvorca celého sveta, ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz. Daj svetoci za radu svojim požehnať. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostúpi na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali láskou a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chváli a žiali nech ťa hľadajú, v námahách nech majú útechu, že si s nimi a že ich chceš pomôcť. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Idite v mene Božom. Pokutová, dobre, podpis. Hej, už nový. Tu? Pokutová. A ešte raz tu. Dobre. Svedok ženicha. Svedok ženicha. Hej.
už je tu. A ten poriadok. Ešte je tu to. Dobre. No a ešte svetkynia. Seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like
like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. There's nothing guaranteed. Girl, I don't need you. Tell me that you never leave. Oh, somehow. One step
Si tus ojos son letales y al mirarte yo me muero, sos la muerte más hermosa y tus ojos son mi cielo. El mar es feliz cuando choca las rocas. Más feliz sería yo si tus labios chocaran con mi boca. Te quiero como a mis ojos, como a mis ojos te quiero, pero más quiero a mis ojos, porque mis ojos te vieron. Te quiero como a mis ojos, como a mis ojos te quiero, pero más quiero a mis ojos, porque mis ojos te vieron. Cielo sin mortal, y mi amor por ti es tan grande que no morirá jamás. Perdona la inocencia, perdona no saber. Deja que mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo tu provoca.
pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye, despacito. Vážení svadobní hostia, drahí mladí manželia, dovolte mi, aby som vás tu dnes privítal v tejto historickej sále PKO Čiernohorod Prešov, ako už tradičným slovanským zvykom býva, chlebom a soľou. Taktiež mi dovolite pripiť si s vami našu spoločnú cestu životom. Na zdravie. Na zdravie. Potlesk. No a keďže črepiny prinášajú šťastie, tak tieto sú na vaše. Thank you.
Anglicka, na ktorú sme čakali. Keď sme prišli až z Anglicka na tú svadbu, účastnili sme sa. Ďakujem vám veľmi pekne, milí hostia, za to, že ste sa zúčastnili tejto svadby mladom manželom, pokutovcom. Takže budete dobrí, máte pred sebou pripravený príbytok, ktorý už máme pripravený. Takže podrhnime ten príbytok, bude tak dobrý. Thank you.